V rámci série Programujeme s Yetim začíname novú podsériu, v ktorej sa budeme venovať jazyku Kotlin. Kotlin je staticky typovaný programovací jazyk, bežiaci nad GVM. To je virtuálny stroj pre Java, ktorého úlohou je spracovať medzikód, ktorý je v Java. Hlavným vývojárom tohto jazyka je tým programátorov zo spoločnosti JetBrains, ktorá pracuje z pobočky v ruskom Petrohrade, a preto aj ten názov Kotlin. Ten názov je odvodený od ruského ostrova Kotlin, ktorý sa pri tomto Petrohrade nachádza. Tu máme ten ostrov. A tu máme Petrohrad. Tento ostrov je známy svojím mestom alebo pevnosťou Kronštadt, kde bola vzbúra námorníkov. Tu máme pohľad na chrám svätého Mikuláša, ktorý sa nachádza na tomto ostrove. A tu máme zaujímavým spôsobom nafotené to námestie, kde vidíme jednu osobu trikrát. A že je to ozaj námornícke mesto, tu vidíme pomník. Kotlin nie je syntaticky kompatibilný s Javou, ale je navrhnutý pre interoperabilitu s knihovnami Javy. A na niektorých knihovniach toho jadra dokonca závisí. Kotlin je navrhnutý tak, aby to bol spoľahlivý objektovo orientovaný jazyk, ktorý je lepší než Java, ale s touto Javou je interoperabilný, to znamená, že dokáže s ňou spolupracovať. No a syntaxou sa v oblasti premenných podobá na Pascal alebo TypeScript, čo je open sourceový programovací jazyk vytvorený firmou Microsoft. Je to nastavba jazyka JavaScript, rozširuje JavaScript o statické typovanie. No a tie premenné a zoznamy parametrov sú deklarované až po názve, to znamená po dvojbodke. Tu máme hlavnú stránku jazyka Kotlin. V dnešnej lekcii sa budeme venovať tomuto programu. Tento prvý riadok je voliteľný, voliteľná hlavička. Na ten typický program Ahoj svet nám stačí táto funkcia. Nemusíme používať bodkočiarku. Môžeme, nemusíme, je voliteľná. No a ten Kotlin si môžeme vyskúšať online. Alebo môžeme použiť nejaký editor. Môžeme použiť aj kompilátor. My budeme používať IntelliJ IDEA. Niekedy si to skúsime aj online. Tak ukážeme si najskôr ten online editor. Máme tu predpripravenú tú funkciu, ktorá vypíše do konzoly Ahoj svet. Nemusíme použiť iba ten virtuálny stroj pre Java, GVM, ale môžeme to skompilovať aj do JavaScriptu. Tak vyskúšame si ten JavaScript. Zmeníme tento nápis na ten, kto stôl vyrobil. Istotne nejaký stôl videl, ale zďaleka nepochopil podstatu stolovitosti. Môžeme to spustiť. A tu máme výsledok v konzole. A tu máme vygenerovaný JavaScriptový kód. No, nie je to vôbec pekný JavaScript. No a teraz si tento program spustíme a vytvoríme, napíšeme si ho sami v tom prostredí IntelliJ IDEA. Vyberieme si možnosť vytvor nový projekt. Tu pokračujeme
výberom knižnice a frameworkov. Vyberieme si Kotlin a virtuálny stroj Javy. Tu náš projekt pomenujeme, dáme mu názov Ahoj. Ukončíme. Otvoríme si priečinok Ahoj a keď sa nám objaví zdroj, tu klikneme pravým tlačidlom a vyberieme možnosť Nový a súbor pre Kotlin alebo triedu. Meno dáme tiež Ahoj. No a môžeme začať písať náš program. Napíšeme main a dáme tabulátor. Či sa nám automaticky vytvorí tá funkcia. Ak vytvárame funkciu, používame príkaz fun. Tu je jej meno a v zátvorke sú parametre tej funkcie. Ako sme si už povedali, v oblasti používania premenných, v oblasti používania typov premenných sa Kotlin inšpiroval TypeScriptom a preto typ tejto premennej je pole, pole reťazcov. A ten typ sa zadáva za názvom premennej, za dvojbodkou. Našou úlohou bude vytlačiť niečo do konzoly, na to použijeme príkaz print. Bude to text, takže musíme použiť úvodzovky a vytlačíme ahoj ank morpork. Ten program môžeme spustiť, presnejšie jeho kompiláciu, kliknutím na túto ikonku a vyberieme si možnosť bash ahoj kt. V konzole sa nám objaví ten text. Tu sa nám to vytvára a tu máme ten text Ahoj Ankh Morpork. Toto je chyba v Java. Ak nechceme, aby sa nám tu tento nápis zobrazoval, aby bol skrytý, tak si skopirujeme tú úvodnú časť. Prejdeme do preferencií. Tu si v časti editor, v časti všeobecné, vyberieme konzolu, no a sem ten text napíšeme. Klikneme na plusko a vložíme tam ten text. Dáme OK, aplikuj, OK. No a teraz, keby sme to spustili znovu, tú kompiláciu, môžeme ju spustiť, ako som už ukázal, kliknutím na túto ikonku, alebo aj pravé tlačidlo a výber možnosti bash. Tu máme aj skratku, ako môžeme použiť. No a teraz vidíme, že ten červený nápis tu zmizol, ale stále tu je, je len schovaný za tým pluskom. A ešte si trocha ten program zmeníme. Keď použijeme príkaz print, tak hneď ďalší text sa vypíše priamo za týmto riadkom. Keď dáme println, akože print line a spustíme to, tak teraz sa nám za tým našim riadkom dá medzera. Končím úvod do programovania v jazyku Kotlin.